rade by som rada privítala hostí. Za klub je tu dneska prezident klubu Milan Smedo, pán športový riaditeľ Jozef Mores, hlavný tréner Juraj Jarabek a za kabinu je tu hráč Robert Pojolka. V úvode by som predala slovo hosťom, najprv pánovi Smedovi a následne bude nasledovať druhá časť tlačovej konferencie a bude priestor na vaše otázky. Nech sa páči, pán prezident. Tak v prvom rade ďakujem za slovo. Všetkých vás a ja chcem srdečne privítať na pôde prvoligovej Banskobystrickej Dukly. Môžem povedať nielen za seba, ale v prvom rade za všetkých fanúšikov, za trénerov, realizačný tím, vedenie Dukly, ako aj mesta Banská Bystrica, že sme radi, že sme sa vrátili tam, kde krajské mestá patria, čiže do prvej ligy. Verím, že v tejto súťaži, v tejto prvej lige budeme znova dôstojne bojovať a hrať futbal tak, ako sa na Banskú Bystricu patrí. Ciele a ďalšie tie veci, ktoré sa určite budete pýtať, na to sú tu kompetentnejší ľudia, ale keď môžem povedať svoj názor a názor fanúšikov, tak sme veľmi radi, že sa do Banskej Bystrice vracajú odchovanci. A druhá vec, že za Banskú Bystricu znova začínajú hrať odchovanci aj z našej akadémie, ktorú sa už 6 alebo 7 rokov snažíme vylepšovať. Toto sú veľmi dobré správy pre Bystričanov, pretože my ekonomicky nie sme konkurencieschopní tým bohatým klubom, ale toto je cesta Banskej Bystrice. Čiže toto ja veľmi kvitujem a verím, že to bystrické srdce, tak ako vždy, i teraz bude pôsobiť a Banská Bystrica, Dukla Banská Bystrica bude hrať dôstojnú úlohu v prvej lige. Chcel by som sa ešte zmieniť o jednej veci, ktorá je veľmi háklivá. Je to fotbalový štadión. Banská Bystrica, keď sme postúpili do druhej ligy, z tretej, keď po tom kolapse, ktorý tu bol, tak sa nám podarilo dostať na Štiavničky. Len tie Štiavničky nás tak obmedzujú, že je to, viete, nechcem sa tak vyjadriť, ako by som sa mal, ale poviem to slušne. Je to také frustrujúce pre nás, pre futbalistov, ktorí sme tam vyrastali, ktorí sme tam hrali, ktorí sme mali šatne, ktorí sme mali zázemie. My dneska tam nemáme nič. My tam vstúpime na jeden majstrovský zápas a na jeden tréning, to je všetko. Banská Bystrica, tak ako ostatné krajské mestá, si zaslúžia nový stánok, nový futbalový štadión. Tak ako mesto potrebuje samozrejme aj športovú halu, potrebuje aj futbalový štadión. Trošku konkrétnejšie by som aj veci povedal tak, ako sa majú. My veci stále tlačíme a rozbiehame, pretože aj sám primátor zadal úlohu územnému plánu, aby sa vytipovali lokality, kde by sa nový štadión v Banskej Bystrici mohol postaviť. Pretože ten štadión musí byť v prvom rade dôležité, aby bol z dopravného hľadiska dobre situovaný, pretože ďalšia vec sú inžinierské siete a to by všetko mohlo veľmi predražiť tento náš štadión. Ten štadión určite by mal stáť na mieste, ktorý bude, aj by som povedal, najschodnejšie, ale aj najlacnejšie. Prechádzam k ekonomike toho štadióna. Mesto nezvládne samo štadión. Určite ho nezvládne ekonomicky zaplatiť, ale sú rôzne možnosti, tak ako stavali štadióny iné krajské mestá, s združenými investíciami, štátu, futbalového zväzu. A na tom musíme ďalej pracovať a nájsť ľudí, ktorých v podstate dokážeme zlobiť, aby sa Banskej Bystrici tento štadión podarilo postaviť. Nehovorím to preto, že budeme hrať len prvú ligu. Tu treba zobrať druhý aspekt. Pozrieť sa na tento štadión, ktorý postavilo mesto. V lani, alebo tohto roku, aby som sa lepšie vyjadril, sme museli združiť B mužstvá. Z toho dôvodu, že nemáme hracie plochy pre mládež.
Je tu obrovské množstvo futbalistov, Banská Bystrica je fotbalové mesto. A to si musíme všetci uvedomiť. Aj všetci kompetentní. Verím, že túto hraciu plochu druhú dostaviame v budúcom roku, ale k tomu všetkému treba pre tých mladých aj to zázemie, to, aby aj to Ačko malo svoju šatňu, aby mali tí chlapci kde sedieť, aby už neboli bezdomovcami. Čiže preto aj ten futbalový štadión a hlavne pre tie deti, o ktorých hovorím, ktorých verím, že keď už možno aj my tu nebudeme, ale tie deti Banskú Bystricu a futbal v Banskej Bystrici budú jednoducho propagovať a budú nám robiť, alebo budú robiť nasledujúcim generáciám radosť. Ešte raz všetkým našim trénerom, hráčom, funkcionárom prajem aj priaznivcom do budúcej sezóny veľa zdravia, šťastia, krásnych zápasov. Verím, že tá liga zvýši svoju úroveň, pretože vidíme to aj na tých majstrovstvách sveta, kde to všetko beží. Takže sa teším aj ja a teším sa so všetkými priaznivcami už hneď prvého zápasu a verím, že nám to pôjde. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujeme. Následne by som teda predala slovo hlavnému trénerovi, pánovi Jurajovi Jarajkovi. Ďakujem pekne za slovo. Ešte raz, milé dámy, páni, pekný deň. Ďakujem, že ste prišli. Ja si myslím, že futbal v Banskej Bystrici si zaslúži tú propagáciu a informácie. Ja v krátkosti len zhrniem vlastne našu prípravu letnú. Myslím, po tej naozaj úspešnej sezóne, historicky krásnej sezóne, jasný postup z druhej ligy do prvej, zaslúži si to celé mesto, zaslúži si to ten kolektív, celý realizačný vedenie týmu, čiže robili všetko preto, aby sme sa tam dostali v čo najkratšom čase, čo sa nám podarilo naozaj famózne. Samozrejme, vstúpili sme medzi prvými mužstvami do prípravy. Veľa hráčov skončilo, áno, musím povedať, že sme sa rozlúčili, aj keď dostal Migala s Luptákom, zostali v projekte B tímu, ale boli to legendy klubu, treba im poďakovať aj touto cestou. Veľmi rád som v tom, že medzi tie posily prišli hráči, ako hovoril pán prezident, Miško Ďuriš, Polievka, Viktor To, čiže sú to chalani, ktorí tu vyrastali, ktorí majú srdce pre Duklu, takže sú to určite chalani, na ktorých chceme stavať a budeme stavať. V rámci možností samozrejme tie posily nám prišli Kiko Valo, Santo, Miki Bakala, Adevale a naposledy Kubo Trefil. Zase musím sa potešiť z toho, že z tej akadémie, z projektu sa nám veľmi solidne ukozí Aďo Siviček plus Adam Balaš, ktorý už bol minulý rok v týme, ale hrával väčšinou za B tým. A myslím, že tam je naozaj fajn, zaujímaví chalani, ale potrebujú ísť krok po kroku. Späť k tej príprave. My sme splnili všetko, čo sme mali naplánované, samozrejme tie výsledky nie sú rozhodujúce, neboli osonivé, ale my, čo sme chceli vidieť tréneri, sme videli, troška nás limitujú zranenie. Áno, súvisí, sami na tým rozmýšľame, prečo je toľko zranených, ale vždy je to aj o tých hráčoch, čo robia mimo ten svoj čas, čiže tá regenerácia a tak ďalej, to jednoducho musí byť. Ja mám rád hráčov, ktorí radi trénujú, my dobre trénujeme, si myslím, pre niekých je to veľa, takže ja verím, že sa to nadstaví, pretože sa to musí aj sadnúť, ten tým. To vylosovanie máme fantastické, by som povedal, nemáme čo stratiť, tešíme sa na to, Slovan, Dunajská, Trnava, Žilina, takže štart ako hroma, určite chceme prekvapiť. Takže asi toľko, keď máte nejaké otázky k tej príprave, určite rád odpoviem. Ďakujem veľmi pekne. Ďalej by som rada odozdala slovo za hráčskú kabínu, tu máme zástupca Roberta Polievku. Tak ahojte, ja vás vítam všetkých tu a tak ja tu stojím v podstate za hráčov, za kabínu a to, čo sa tu akože doteraz prezentovalo, je viac menej všetko pre vás, ale myslím, že to najdôležitejšie aj tak bude na nás na tom ihrisku. Na nás hráčov, ktorí proste budeme na tom ihrisku bojovať a behať. Takže kvôli tomu som tu v podstate ja ako za nás, za mužstvo, za tú kabínu a keď to tak môžem nejak zhrnúť tú prípravu alebo ten čas, čo som tu v podstate, keď som sa teraz vrátil po nejakých 5 týždňov, tá príprava bola
určite to bolo také turbulentné obdobie aj pre nás, pretože sme sa v podstate vrátili niektorí hráči naspäť, ale dosť vecí sa tu aj zmenilo a ten káder sa obmenil, čiže sme si trošku dlhšie na seba zvykali a v podstate aj to, ako tréner spomínal, že trošku nás zviazali tie zranenia, pretože sme hrali asi iba jeden zápas na dve jedenáctky, kedy sa nám podarilo vystriedať, alebo možno, že v druhom zápase to bolo tak, že 70% mužstva hralo iba po polčase v podstate. Tam sa nám to trošku začalo trhať, čiže to bolo trošku ťažšie aj pre trénerov. Myslím si, že vyskladať tú takú ideálnu jedenáctku aj pre nich a myslím, že aj sa to trošku odzrkadlo na tých výsledkoch. Samozrejme tá príprava bola rýchla, bola náročná. Pre mňa určite bola náročná, pretože som mal tiež také turbulentnejšie obdobie a kým sa to všetko nejak dotiahlo, takže ale myslím si zase, že to malo stúpajúcu tendenciu aj čo sa týka tej hry a aj si to začalo trošku do seba zapadať a už koncom tej prípravy sa mi to viac a viac páčilo, pretože myslím, že ten náš nejaký ten obraz, ako by sme chceli vyzerať a pevne verím, že aj ako budeme vyzerať v tej lige, tak sme si nejak stanovili a tak som na začiatku povedal, koniec koncov aj tak sa všetci budete pozerať len na to, ako my budeme na tom ihrisku vypadať. Takže za to by som sa ja chcel tu zaručiť a ostatné veci idú mimo nás, mimo chalanov, mimo kabínu a ja tak ako v mene celej kabíny môžem povedať, že určite, jak to tu bolo vždy zaužívané, dáme zo seba všetko na tom ihrisku, vytvoríme výbornú partiu, o tom som presvedčený, budeme sa byť a bojovať za každý bod, lebo vieme, čo nás čaká, že to bude náročné a tá sezóna bude pre nás určite veľmi náročná a preto by som bol nejaký, by sme si dávali nejaké veľkohubé vyhlásenia a ciele, pretože treba sa pozrieť od zápasu k zápasu to otrepané klišé, ako každý hovorí, takže myslím, že to bude pre nás najdôležitejšie a ja osobne sa už neviem dočkať tej ligy, pretože nie som zastanca nejakých dlhých príprav a tých prípravných zápasov, pretože to, ako vyzeráte v prípravných zápasoch, tak to vôbec neodrkadluje to, ako budete vyzerať v lige, pretože poznal som množstvo hráčov, ktorí boli tréningoví hráči, ktorí mali radi prípravné zápasy a ja mám práve, že naopak rád tie zápasy, keď ide do tuhého a keď sa tá liga už blíži, takže už sa neviem dočkať toho prvého zápasu a pevne verím, že aj kabina takisto bude namotivovaná, že pôjdeme si za tým jedným cieľom a budeme chcieť určite naspäť vrátiť tých ľudí na tie šťavničky, na ten prvoligový futbal a kvôli tomu sme sa aj tí hráči, ktorí sa v podstate vrátili, tak aj s tým úmyslom sme sa vracali, že proste vieme, že ten futbal v Bystrici, vieme, ako sa tu pracuje, vieme, do čoho sme prišli a tí ľudia sú pre nás veľmi dôležití. Takže budem si veľmi prijať, keď bude tých ľudí chodiť čo najviac. Samozrejme, musíme my ich k tomu donútiť, aby chodili. A myslím si, že asi to bude také najdôležitejšie, aby sme my hráči dokázali pritiahnuť tých ľudí na tribúny a aby sme im robili radosť. Takže skrátke asi toľko, čo sa týka tej prípravy. Ďakujem veľmi pekne. V neposlednom rade teda ešte predávam slovo športovému riaditeľovi pánovi Jozefovi Moresovi. Ďakujem veľmi pekne a ja vás tu srdečne všetkých vítam. Som rád, že hneď to vidno, že to je prvoligová trošičku atmosféra. Proti tomu pred rokom myslím, že sme nemali ani tlačovku pred sezónou a tak ďalej. Hneď to vidno, že to je liga, takže som rád, že vás tu vidím v takomto množstve. To znamená, že aj my sme prvoligoví, takže to je fajn, skvelá správa. Robo povedal absolútnu pravdu. Jediná pravda je na ihrisku. Žiadna iná neexistuje. Čokoľvek si tu my povieme a tak ďalej, že by sme chceli, tamto chceme a tak ďalej. Jediná pravda je na ihrisku a podľa toho sa bude veľa vecí odvíjať samozrejme. Takže ja v prvom rade musím povedať, že som veľmi, veľmi rád, že je Robo späť. Že je Robo medzi nami, že si vyskúšal zahraničný angažmá a tak ďalej a že si myslím, že v tom najlepšom veku sa vrátil späť a ja som veľmi šťastný, pretože on je tým symbolom MFK Dukla, tej novodobej Dukly a dokonca symbolom Nikej ligy a myslím, že na Roba sa teší celá liga. Takže ja som tomu veľmi rád a verím tomu, že a nič iné si neželám, len aby bol zdravý. O ostatné absolútne nemám žiadnu obavu. Takisto sa veľmi tomu teším, ako pán tréner tu nás spomenul, že sme odohrali skvelú druholigovú sezónu. Skvelú. Neviem, či v histórii sa niekedy niečo také ešte zopakuje a či vôbec bolo niekedy predtým. Takže naozaj klobúk dole pre všetkými, ktorí k tomu prispeli, lebo tréneri, hráči sú tí najdôležitejší a najpodstatnejší ľudia v klube, lebo od nich sa všetko odvíja. Skvelá práca.
Takže ja verím tomu, že sme schopní na ňu nadviazať. A veľmi ma teší, že naozaj sa začíname starať, ako povedal pán prezident, a čo je pre nás najdôležitejšie, postarať sa o budúcnosť klubu. My sme si určili nejaký 5-ročný strategický plán, ale nechcem o ňom ešte príliš rozprávať, ešte je to také surové, ale už to máme vypracované, kde sme si určili strategické body, čo je najdôležitejšie, pretože našou povinnosťou je postarať sa o budúcnosť futbalového klubu a verím tomu, že to tak bude a postupne na tom budeme pracovať. A hlavní chlapci nám výkonnostne rastú v 19-ke, Bčku. Ďaká Bohu, máme to Bčko, čo je veľmi dôležité pre nás. A verím tomu, že vrátime presne Dukla symbolizovala a charakterizovala, alebo bola charakteristická tým, že vo väčšine prípadov za ňu hrali hlavne odchovanci a tých, ktorí si vyprodukovala mládež a Mládežnícka akadémia. Takže ďakujem, že ste tu, že ste prišli a ak máte nejaké otázky, prosím, smerujte na nás. Ďakujem vám veľmi pekne. Ja môžem. Áno. Neviem, či tá otázka nie je predčasná, ale pýtam sa, neviem, kto odpovie. Kapitán toho klubu teraz dlho, vrátil sa bývalý kapitán. Kapitáni z dvojky, trojky sú v Bčku teraz, čo boli. Tak či je už toto nejak rozhodnuté, keď to je také dôležité, alebo je to skorá otázka skutočne. Určenie kapitána je vyslovene na pánovi trénerovi a na kabine, takže asi tak. Ďakujem. Tak už je teda Robo kapitán? Keď to sedie kapitán. Hráč. Prepíšte to. Dajme fixu. Dobre, ja si máš mikrofóny. Zaujímavé prestupy z môjho pohľadu, iné ako v minulosti ste urobili aj počas toho pôsobenia prvej ligy predchádzajúceho. Ako by si to charakterizoval? Lebo iste to nebolo ani lacné, lebo niektorí hráčov ste museli aj dobre zaplatiť, aj s inými klubmi sa dohodnúť, čiže povedz niečo k tomu, že tých 8 mien nových, ako sa vám to podarilo? Prvé, nepodarilo by sa to bez majiteľa klubu, aj bez jeho podpory a bez jeho povedania áno. Môžeme to robiť. Takže nemali by sme šancu. Ďalej. Boli to hráči vytipovaní hlavne tí, ktorí majú obrovskú kvalitu, alebo myslíme si, že majú veľkú kvalitu, ale nikto vám v športe nedokáže garantovať, že to môže klapnúť v sezóne, ale ktorí nemali, o ktorých vieme, že majú výbornú kvalitu, ale ktorí nemali štatisticky nejako super sezónu. Povedzme, počtami zápasov boli limitovaní zraneniami a tak ďalej, potrebujú trošku updateovať svoju kariéru, potrebujú sa reštartovať a my takých hráčov trošičku vyhľadávame, lebo to je naša jediná šanca. Tým ich trhová hodnota je trošičku nižšia a proste taký si vytipujeme a na takých pracujeme a tak ďalej. Z minulosti môžem povedať naozaj množstvo príkladov, kde sa nám podarilo vrátiť späť do hry kopec kvalitných hráčov a môžem vám vymenovať z fleku 3-4, ktorých sme postavili na nohy a vrátili do vrcholového futbalu. A dokonca niektorí sa stali ešte aj reprezentanti. Takže asi tak. A keď prišli k nám, boli na hranici alebo na križovatke toho, že buď ich kariéra pôjde úplne dole, alebo skončia, alebo sa reštartujú. Takže ja si myslím, že to bola kombinácia všetkého. Ale nemyslím si, že skôr možno, nechcem povedať, že šikovnosť, ale proste ísť a snaha a presvedčenie tých hráčov, že MFK Dukla v tomto momente bude pre nich tá najlepšia alternatíva na to, aby naozaj updateovali svoju kariéru a opäť sa odrazili do toho a rozbehli sa do sveta. Takže asi tak. Samozrejme, to je kombinácia toho, lebo napríklad Adevale Alabi, toho sme sledovali už v druhej lige. Pre nás je to fantastický chlapec, ktorý má všetky predpoklady na to, aby sa etabloval v základnej 11. A naozaj Juraj, že tam pôsobil, upriamil pozornosť naozaj na neho a keď sme si ho sledovali a hlavne výkon, to bolo bodka alebo výkričník alebo bodka za vetou, keď sme prehrali doma s Malženicami teraz na jar a ten chlapec nám dal 2 góly a ako lietal hore dole a doplňa box a okamžité návraty a wow. Áno, toto je ten správny chlap, ktorého chceme. Ale nikto vám negarantuje pred sezónou, že si to sadne. A minimálne predpoklady na to má. Takže išli sme za tým, verte mi, a riadne. Hodiny, dní 24/7. My veríme, že sa nám to podarilo vyskladať. Zároveň ešte jedno miesto si nechávame otvorené.
Otvorené, určite. Určite jedno miesto si nechávame otvorené a budeme reagovať podľa zdravotného stavu, podľa toho, čo budeme vidieť v rámci 3-4 prvých zápasov, lebo ako pán tréner povedal, nič lepšie sa nám nemohlo stať. Som šťastný, že hráme so Slovanom, že hráme v Dunajskej Strede, že hráme v Trnave, že hráme doma so Žilinou. Nič lepšie si nevieme predstaviť, pretože ukáže nám to, kde sme, kde ešte máme rezervy, čo môžeme a parádne si to rozdáme. Pretože vôbec nie je dôležité, či ti dáte body, so Slovanom treba každý bod. Lebo viete, na čo my sme pohoreli, napríklad, keď sme zostúpili? Keď my sme získali body s Dunajskou Stredou skvelé zápasy, s Ružomberkom skvelé zápasy a tak ďalej, výborné. Veď my sme stratili 23 bodov so Skalicou a s Komárnom. Všetky s Komárnom a získali sme 1 bod so Skalicou. Takže sme stratili 11, čiže 23 bodov sme stratili s Komárnom a so Skalicou. Mať 1/3 tohto zisku, keby sme s prehľadom na 9. 10. mieste, bez problémov. Takže toto som veľmi rád, že máme tieto zápasy, ktoré nám ukážu presne, ako budeme vyzerať. A ja si stále myslím, a hrával som aj futbal a poznám to a tak ďalej, proti kvalitným superom, špičkovým superom sa aj lepšie hrá hráčom. A prídu aj diváci. Takže veľmi sa na to tešíme a uvidíme, kde sme a kam sa môžeme posunúť. Pre mňa je najdôležitejšie, aby sme ukázali niečo, čo nás bude charakterizovať. A toto je doklad. Perfekt. Toto potrebujem vidieť, že sa zlepšujeme od zápasu k zápasu, že sa zlepšujeme a že mám z toho dobrý pocit. Musím mať dobrý pocit. Presne taký, ako som mal pred 4 rokmi, keď sme, a Robo bol tou súčasťou, keď sme po 6. kole, sezóna 22-23, boli na poslednom mieste a mali sme 3 body. 6 zápasov, 3 body, posledné miesto. Čo vy tu budete robiť? Ale mal som vnútorný pocit. Dobrý, bude to fajn. Nakoniec to skončilo tak, že sme skončili prvé 6. Takže futbal, šport je nevyspytateľný a tak ďalej a teším sa na to. Som rád, že som tu späť medzi vami, lebo ináč by sme, keby sme boli druholigoví, by sme neboli. A teším sa na nové výzvy a spoluprácu s týmito skvelými ľuďmi, ktorými som obklopený. Ďakujem vám. Takže kto bol najdrahší? Nikto sme neplatili za hráčov. Nič. To je to know-how a tak ďalej. Nie. Parter. Nie. Určité tréninky na trhu sme využili a tak ďalej a to, ale za nikoho sme neplatili. Takže to už, to pozor, tu urobila skvelú prácu a teraz čo sa týka Robo je niečo výnimočné pre nás a to je niečo iné a tak ďalej. To je na inú debatu a tak ďalej. Takže tak. Ďakujem. Ja mám poslednú otázku za seba na Juraja. Nemusíte prekladať. V podstate, ako Robo to spomenul, odohrali sa jeden zápas s 2 jedenáctkami, čo je na prípravu teda pozoruhodné mínus z môjho pohľadu. Prečo toľko zranených? Teraz, ak to som to dobre počítal, tak proti pohľadu si nemal 8 alebo 10 hráčov, s ktorými môžeš počítať. Prečo to je tak? Máme fantastický stav. Či to je Bažo, Domino, David, sú to kondičáci z reprezentácie, čiže my robíme to aj cez umelú inteligenciu, máme spätnú väzbu. Ťažko povedať, ja vidím, to hráčom nevidím, čo robia po tréningu. Ja hovorím, deň má 24 hodín. Keď len 8 hodín by si venoval tomu futbalu, chodí za každým robiť policajta, plus je tam strava. Nebudem tu menovať, niektorí inbady výsledky majú absolútne katastrofálne, to znamená, je to na tom, jak ten futbalista sa o seba stará, čo chce dosiahnuť, aký má cieľ. Jednoducho tam ja vidím veľké rezervy, hlavne tí hráči sa o seba starajú a to samozrejme to telo ti to vráti. Mišovi Ďurišovi není nič, Robovi není nič, prečo? Trénovali všetko. Je to, niekto dozrieva po 30-ke, niekto skôr. Jednoducho je to o tom, ak telo je tvoj nástroj a čo mu dáš, to ti to telo vráti. Keď tomu nedáš, tak ti telo povie vaffanculo, si zranený. Takže asi o tom, či to je, ja si myslím, ja mám strašne veľa odtrénovaného a toto bola, čo sa týka objemu, intenzity, jedna z najslabších príprav. To vám poviem otvorené. Jasne musím vychádzať z toho, čo máš ako skladbu týmu a tak ďalej vekovo, ale to ďaleko, v Čechách sa ďaleko intenzívnejšie trénujú, ďaleko väčšie objemy, ďaleko väčšie behy. Hovoríme to vždy o tom, čo chceme hrať, akú máme na to typológiu hráčov, ale za mňa záhada, áno, toľko hráčov zranených. Záhada, áno, Ľubo Wilweber, OK, zrazil sa s povom, čo môže byť. Enzo Arevalo teraz roztrhnutá noha, čo sa môže stať, ale tie svalové zranenia.
tu Jozef, nebudem to rozoberať, kontrola zubov, prvé, to všetko hráči majú za sebou, všetko. To by ste sa čudovali, aké majú niektoré profesionáli v stave zuby. Čo je dneska základ, prečo na to už ideme, zachádzame niekde ďalej. Takže neviem, prečo, fakt neviem, prečo toľko zranených, ale verím, že sa to bude dávať dohromady, lebo najjednoduchšie povedať, choďte na ryby, dajte si voľno. Ale za mňa futbal je tvrdá robota, ja som bol naučený robiť tvrdo, v skromných kluboch, v skromných podmienkach. Medzi ne patrí aj Dukla, naozaj výborné podmienky, čo sa týka stafu okolo a tak ďalej, takže tí chalani sú vedení dobre. Takže ja verím, že to sadne, lebo je tam naozaj 12 odchodov, 8 príchodov, takže aj to si chce nejakú časť trpezlivosť, takže, jak povedal Robo, veríme si a uvidíme, budeme sa zlepšovať od zápasu k zápasu. Ale tých, ktorých potrebujeme, tak na 90% sa nám všetci vrátia. Do majstrovských zápasov určite. Takže pozor, to pre majstráky sú dôležité, niečo sa je príprave a tak ďalej a 100% sa už vracajú postupne do tréningového procesu a tak ďalej. Takže... Verím tomu, že dojde doktor Piatok slovám vypredaný štadión, dúfam, že vypredáte, spropagujete to tak, aby prišli tí ľudia, aby ste sa otáčali, nepýtal sa ma, kedy hráte, aby to vedeli. Lebo, jak povedal prezident Bystrice futbalová, ja som iného názoru, ale dobre. Futbalová je to mesto, odkiaľ pochádzam. Tých, čo porazíme v druhom kole? Či treťom? V druhom tiež a v treťom, takisto jasné. Individuálne vyčakáme potom. Dobre. Ďakujeme. Ešte teda niekto Individuálne, dobre. Takže tak.